Som Ľubka, som novorodenecká fotografka, fotím bábätka a je to moja práca aj záľuba zároveň. Ja som chcela úplne na začiatku začať vlastne s novorodencami. Vtedy v Košiciach nebol skoro nikto, kto to fotí. A celkovo akože na Slovensku to nebolo rozšírené. Ale nejak sa mi nepodarilo tam vtedy preraziť a dostala som ponuku tým, že som fotila dceru. Hrala basketbal, tak som dostala ponuku fotiť pre nich. Na babetku v prvom rade vnímam jeho dokonalosť, jeho tú nevinnosť, krehkosť toho stvorenia a to, aké je vôbec, jak môže byť také malinké, také dokonalé, ako dokáže proste také úplne akože nevinné to stvorenie vyvolať také silné emócie u rodičov alebo aj u mňa, keď ho chytím na ruky, keď ho pohľadkám, keď babetko, ja neviem, plače a stačí zo pár takých pohybov správnych, aby sa ukľudnilo. Väčšinou fotím štylizovanú fotku babetiek a to obnáša aj to, že to babetko je tam vlastne určitým spôsobom napolohované. Vždy je to taká poloha, že to bábätko to má rado. Hej, sú to polohy, ktoré pripomínajú to, ako boli tie bábätka v brúšku 9 mesiacov, takže im tie polohy sú prirodzené, preto sa aj fotia bábätka do 14 dní. Čím staršie je bábätko, tak tým vlastne už to je menej prirodzené pre neho. Často je to naozaj aj o tom, že to bábätko chvíľočku vydrží a treba vlastne vystihnúť ten moment, pretože teraz akurát je a keď to cvaknem o 2 sekundy neskôr, tak už sa začne mrviť. Hej, proste na fotkách to ozaj vyzerá tak jednoducho a krásne a dokonalo. Ten proces nevždy je taký. Hej, sú babetka, ktoré ozaj aj plačú. Keď je babetko veľmi nekľudné a veľmi uplakané, tak mením štýl fotenia. Ustupujem od štylizovaného a ideme skôr fotiť, teraz sa tomu moderne hovorí, že naturálne alebo lifestyle-ové fotenie. A je to práve viacej o tých emóciách, o tom, že to bábätko je na rukách u rodičov, je v takých polohách prirodzených, v zmysle prirodzených, ako keď ho doma položíte, doma hej dáte, len je proste viacej nadekorované. A v takom prípade vlastne u tých uplakaných toto veľmi pomáha. Mám rada fotky, ktoré sú čisté, jemné, jednoduché, proste má to byť o tom bábätku a tá rekvizita, keď je pritom nejaká, tak má to byť len doplnok ku bábätku, hej. Nie naopak, že to bábätko je doplnok.